Ahojte všetci. Ako iste dobre viete, som nadšenec road racingu, teda pretekov na prírodných okruhoch, na ktorých aj závodím. Minulý rok sa mi podarilo štartovať ako prvému Slovákovi na ostrove Man v Manx GP, kde som zanechal celkom dobrý dojem a s čím chcem aj pokračovať v tejto sezóne a posunúť laťku trošku vyššie na Tourist Trophy, kde chcem vylepšiť svoj dosiahnutý čas a posunúť to celé trošku ďalej a robiť ďalej dobre meno Slovensku a aj celému môjmu tímu, čo sa snažím o to niečo dosiahnuť v tomto športe. Všetko je to ale fyzicky, psychicky a finančne náročné a zháňanie prostriedkov je v našich podmienkach takmer až bez šance na úspech. Minulý rok som MAN financoval hlavne z mojich vlastných zdrojov, čo sa mi bohužiaľ už tento rok nepodarí. Prostriedky, ktoré sa mi podarí vybrať, použijem na prevoz techniky, náhradné diely, pneumatiky a všetkých tých vecí, čo to obnáša. Mám pre vás pripravené aj zaujímavé odmeny, ktoré vás určite potešia. Rád robím radosť svojim fanúšikom a dúfam, že ich poteším aj v nasledujúcej sezóne. Tento štartovač som sa rozhodol spraviť hlavne kvôli TT a ak sa podarí pomocou štartovača požadovanú čiastku vybrať, prípadne aj viac, dosť mi to pomôže závodiť aj v ďalších pretekoch sezóny, ktoré sú zároveň aj súčasťou prípravy na TT. Ďakujem vám.